Ideme do nášho čisto ženského sveta, budeme sa venovať životnému obdobiu, ktorému sa hovorí prechod, klimaktérium a patrí sem aj slovičko menopauza. Pozvali sme gynekologičku pani doktorku Radmilu Sladičekovú. Vítajte, pani doktorka. Ďakujem. A hneď sa vás opýtam, čo to z medicínskeho hľadiska znamená menopauza? Menopauza, ako už sám názov hovorí, je posledná menštruácia v živote ženy. A to obdobie pred a po sa ako volá? Klimaktérium. A ešte užšie obdobie pred a po menopauze je obdobie perimenopauzy, čiže blížiacej sa menopauzy a zahrňuje to obdobie všetkých hnusných hormonálnych zmien. Pani doktorka, ak žena prirodzene starne, tak v ktorom veku nastupuje toto obdobie? Tak knižne je dané, že tá menopauza nastúpi medzi 45. až 55. rokom života. Takže toto 10-ročné obdobie je dané ako fyziologické. Áno. A postmenopauza je aké obdobie? Postmenopauza zahrňuje obdobie rok po ukončení menštruácie, čiže rok nesmie mať tá žena menzes a vtedy sa to už volá, že je v postmenopauze. A dokedy tá postmenopauza trvá? Tá trvá dlho do obdobia staroby, sénia, do tej 70-ky a potom to už označujeme ako starobu. V tom postmenopauzálnom období nie sú také ťažkosti, nie sú také problémy, ako teda v období prechodu a klimaktéria a my sa vlastne tomuto obdobiu budeme venovať. Áno. Čo sa fyziologicky deje v organizme ženy? Tak, ako sme sa rozprávali, že musím to rozdeliť na 3 obdobia, lebo táto žena, každá žena má iné príznaky, musím podotknúť. Každá je individuum, ktoré má svoju znôžku. Svoje ťažkosti, svoje problémy, ktoré súvisia s týmto obdobím. A najhoršie sú pre ženy akutné klimakterické príznaky, ktoré zahrňujú presne tie návaly, potenie, zmeny nálad, nepríjemnosti, úzkosti, depresie, alebo aj agresivitu a hnev, ťažkosti so spaním, proste všetky možné telesné nepríjemnosti, ktoré sa aj môžu diať. To je teda to prvé štádium? To je to prvé akutné. No a potom nastupuje subakutné obdobie a to je obdobie už príznakov na tele, príznakov nedostatku estrogénov telesných. A to je hlavne tá genitourinárny syndrom menopauzálny, čiže zahrňujúci genitálie a močový mechúr. A to sú príznaky nedostatku estrogénov aj v močovom mechúri, aj teda v sliznici pošvy, čo veľmi zhoršuje teda kvalitu života ženy, kvalitu jej sexuálneho života, partnerského života, ale zahrňuje teda aj tie močové príznaky a to je zase to, buď to ucorkávanie, alebo časté močenie, nervózny mechúr. Ťažko sa o tom hovorí, že nám veľmi zle sa hovorí, nepriznávajú sa, ale teda vieme ich diagnostikovať a vieme aj s týmto pomôcť. No a potom nasledujú chronické príznaky a chronické príznaky sú metabolické príznaky. A tam zahrňujeme hlavne metabolizmus kostí, osteopénia, osteoporóza, čiže príznak už dlhodobého vytrácania, chýbania estrogénov, lebo oni sa nevytriate nikdy celkom. Samozrejme ešte zo svojich tukových zásob. My, čo sme tukom zásobení, sme zásobení aj viacej estrogénmi. Má to aj negatívne svoje dopady, ale potom je to aj metabolizmus tukov, ktorý pôsobí na kardiovaskulárny systém a preto sa ženy až po prechode vlastne vyrovnávajú v infarktoch, mozgových príhodách, sa vyrovnávajú mužom. Ale až potom, lebo dovtedy nás tie estrogény chránia. No a teda vymenovali ste jeden obrovský balík problémov. Od čoho závisí, ako to žena zvládne? Závisí to trošku aj od genetiky, že ako treba to obdobie prežívala mamina alebo stará mama, že takto bude prežívať aj jej dcera alebo vnúčka? Áno, je to čiastočne, to závisí od genetiky, lebo veľký podiel na tom má aj spôsob života. My žijeme inak, ako žili naše mamy. Máme iné percento stresu, iné
iné zamestnanie, iný tlak pociťujeme a tým pádom sa to prenáša všetko aj na nás a pojedli sme iné škodliviny ako naše mamy. Takže čiastočne áno, treba aj ten nástup menopauzy, čiastočne áno, ale nie je to celkom, nie je to na 100%. Naše mamy a staré mamy to museli zvládnuť samé. Mali to možno trošku komplikovanejšie, aj keď teda teraz je komplikovanejší život, ale zasa tá medicína je vpredu. Ako sa dá žene s týmito ťažkosťami medicínsky pomôcť? Medicínsky. Máme dve alternatívy, dve možnosti. Buď to podávame hormonálnu substitučnú liečbu, čiže náhradu hormónov umelú, ale je veľké kvantum žien, ktoré buď to nechcú, alebo nemôžu. Klasickú hormonálnu substitučnú liečbu a aj pre tých tu máme produkty, ktoré teda im môžeme ponúknuť. No, zostaňme najskôr teda pri tej medicínskej liečbe. V akých situáciách teda vlastne a kedy tá žena je nastavená na takúto liečbu? Je to už obdobie perimenopauzy, čo sa všetky ženy laknú. Vy mi dávate hormóny, áno. Ale vtedy sa dáva zvyčajne len progesterón, hormón druhej fázy cyklu, čiže nie kompletná substitučná liečba, ktorá by ju mala neviem ako vystrašiť, ale začíname pozvolna. Pretože my už vieme regulovať aj to obdobie perimenopauzy, ktoré sa začína tým, že estrogeny sa nám stále produkujú, ale už nemáme ovuláciu, už nie sme plodné. Alebo keď, tak len sem tam je ovulácia. A to, čo dámy počujú, že 50-ročná žena otehotnela, nikdy to nebolo jej vlastné vajíčko a neovulovala, ale preto neotehotneme. Keď nemáme druhú fázu cyklu, progesterón, ktorý sa vytvára zo žltého telieska po ovulácii, tak nám tá menštruácia chodí hore-dole. Buď to ten cyklus je dlho nemenštruuje, 3 mesiace a potom zrazu začne krvácať zo spádu. A krváca veľmi silnou intenzitou, vyženie ju to na pohotovosť a tak ďalej. Alebo potom krváca veľmi často, čo ju tiež vyženie na pohotovosť, alebo teda svojmu gynekológovi. Gynekológ to vie napraviť a vie tam dodať ten progesterón. Vyrábame krásne, čisté progesteróny, ktoré pomáhame aj tehotným s nimi, čiže netreba sa toho bať. A tú menštruáciu, ten cyklus pravidelníme. Až do obdobia, kedy začne chýbať estrogen. A to je tá menopauza. A vtedy dávate už inú hormonálnu substitučnú liečbu. Presne tak, už kombinovanú. Áno, a tam sú potom teda syntetické hormóny, ktoré pomáhajú v čom? Aké sú ich účinky? Čo dokážu podľa vašich skúseností teda? Čo dokážu? Dokážu zmierniť tie návaly? Dokážu zmierniť, ja neviem, nástup alebo pozastaviť nástup osteoporózy? Dokážu udržať žene libido? V čom teda sú tie účinky tých syntetických hormónov dobré? Presne tak. Oni nahradzujú naše vlastné. Preto sa to volá substitúcia, náhrada. A keď si to predstavíme, že v tele sa deje, ako účinok hormónov je taký, že máte jamku, v ktoromkoľvek tkanive na tele ženy sú receptory. A to je tá jamka. Teraz ja potrebujem hormón, aby tú jamku obsadilo. A toto využijem ešte neskôr, keď budem vysvetľovať účinky aj teda fytoestrogénov. Presne toto sa deje. Dám náhradu, ona ju zje, telo zareaguje, že aha, estrogén obsadí tú jamku prázdnu. Keď je prázdna, robí zlotu, robí návaly, všetky možné príznaky. Keď je obsadená, je mi fajn. Čiže takto môžem pokračovať do takého obdobia, ako si žena želá. A to, že vieme to prispôsobiť prianiu ženy, vieme mať menštruáciu alebo nemať menštruáciu a mať substitúciu. Podľa toho, ako sú vyskladané tieto hormóny v tabletkách, tak my takto vieme ovplyvňovať. A je to podľa želania. Vy ste to povedali teda pekne, že je tu tá možnosť zmierniť tieto všetky príznaky, ale
ešte predtým ste povedali, že nie všetky ženy sú vhodnými adeptkami na hormonálnu substitučnú liečbu, že z rôznych dôvodov ju proste nemôžu brať. Že tam potom je nejaká iná možnosť a to sú tie prírodné estrogény. Aké sú ich účinky a že či tie účinky tých prírodných estrogénov nie sú predsa len menej efektívne ako tých syntetických, teda umelo vyrobených hormónov? Tak, najprv poviem, kedy ženy nemôžu. Kedy im nemôžem dať. Keď majú po onkologickom ochorení a myslíme aj na tieto ženy. Onkologické ochorenie prsníka a vaječníka, to sú najčastejšie príčiny, kedy ja nemôžem v žiadnom prípade dať klasickú hormonálnu substitučnú liečbu. Ale tieto ženy onkologické nám majú tiež svoje príznaky a svoje trápenie. A potom sú ešte ženy, ktoré to odmietajú, ktoré proste nechcú syntetické hormóny? Boja sa nechcú, tak máme inú možnosť. A máme estrogény. Estrogény, ktoré sú krásne zo soje a z červenej ďateliny. Toto sú estrogény, ktoré sú priamo z prírody a vykonávajú nám tú funkciu, že obsadzujú tie receptory, tie jamky prázdne. Áno, takže máme možnosti, že sú teda syntetické alebo prírodné. Tie prírodné si ešte teda rozvedieme, budeme sa ešte o nich rozprávať v ďalšej časti.